Dnešnú turistiku sme nechali na Romanovi Sabovi. Vybral si prechod Kremnickým pohorím od Jastrabského mlyna do Kováčovej. Vyhliadol si na mape akúsi Janovú skalu blízko Brestovej a cestou by sme mali možno naraziť aj na Bralá na okraji prírodnej rezervácie Mláči. Uvidíme. Kým sa ľudia chystajú na dušičky, 6 duší si to nasmerovalo do hôr. Kremnické vrchy vysielajú na juh dlhé doliny. Čiže my sme tam prišli, taká tetuška. Dve z nich, Vápenná dolina a Čierna voda, sa rozdeľujú pri známej horárni. Dolinou Čierna voda vedie i turistická značka Grudnej Poľane na hlavnom hrebení. Napriek tomu je to málo atraktívna, monotónna, dlhá dolina. Ale hore už je vopadané. Čierny potok. Janová skala na turistickej mape nie je. Roman Sabo ju objavil na nejakej inej a má len matnú predstavu, kde by mala byť. Išli sme na Verím Boha, ale ten z nás mal asi srandu. Miesto skaly sme dorazili len k peknému javoru. Žiadna skala v dohľade nebola, a tak sme sa vrátili do doliny. Roman bol veľmi sklamaný. Optimistickejšie vyzerali skaly na okraji plošiny Mláčika. K nejakému skalnému rebru sme zakrátko došli. Viete o to, že to pekne vyzerá? Skala nás veľmi milo prekvapila. Tam je také okno. Čučala na nás zaujímavým skalným okienkom. Čo by ma naštvalo, keď vyjdeme túto hore na túto skalu. Normálne sa mi nechce veriť, že je to prirodzené. Roman bol objavom nadšený ako malé dieťa. Teraz skús tak jemne vzletieť. Ako zle, ale ešte nepadám. Ale môžeš, ja všimujem. Kde dopadnem. Niekto mi povedal, že tu prebývajú medvede, ten mám sa pekne ožúbať. Roman nás na prieskum zobral vlastne preto, lebo sú tu vraj medvede, ktoré pred kolektívom turistov zutekajú. Keď sme žiadneho nestretli, zase bol sklamaný. Tá skala s oknom, že vychodená na vrchu, chodia aj tam. Ale tam musia sa cez leto ľako vysti, lebo taký žlto-zelený, fantázia. Skala nás však nadchla. Kde si videl hríby? Je to tak trochu vyhliadkové Bralo.
ty tam ostaň. Zostaň. Pláni. Kúva je tam. No hľadaj. Tak je pekná. Ja ju nevidím. Ale akože nevidíš. No tam niekde. Všetci vidím, ale ty ho nevidíš. Bože. Janovú skalu nebolo vidieť ani odtiaľto, ale táto skala nám všetko vynahradila. Ľudmila tam musí zatancovať. Mám to krásne zaostrené, akorát na tú dieru. Pokračovali sme svahom planiny o kúsok ďalej a narazili sme na ďalšie skalné rebro. Už nefilmujem ja. Ani odtiaľto žiadnu Janovú skalu nevidieť. Planina Mláčika je budovaná vulkanickými zlepencami, ktoré erózia odhalila v podobe série skalných rebier a osamotených brál. Taká žaba. No tu by sme si mohli dať pauzu, nie? Pod nami. Počkaj tam chvíľku a potom pôjdeš preč chvíľku. To ide ďaleko. Tu chcem papáť, tu sa mi páči. Rastú a padajú tu mohutné jedle. Trafik, nie, viem, ale toto si musím na to zapnúť. On sa naň pozveľa, takže viem. Viem, veľké ono. Ale fuj. Prepadúka, ja som trejší drží, nevedia ani tebe, ani tu. No krásne miesto. Toto bralo je už súčasťou prírodnej rezervácie Mláči s chráneným jedľovo-bukovým lesným porastom. Peťo, vylez hore. Yeah. Mám. To sú jankyne trpajzujúci. Rezerváciu často navštevujú zvolenskí lesnícki študenti a pracovníci výskumného lesného podniku. Aj my, turisti, sme však boli uspokojení. Bože, ja len to hore počujem, to je čo, to je? Ja musím nazvať, ja hlapujem. Mláčik je úžasný. Z kalnatých výbežkov vysiela plošina Mláčika nad dolinu Čiernej vody mnoho. Tie širšie však mohutnými bralami už neoplývajú. O to stabilnejší je však tunajší prales. Prírodná rezervácia bola vyhlásená v roku 1982
ale najmohutnejšie chránené stromy sú mimo jej hraníc. Rezervácia je vedľa posledného vrchu hlavného hrebenia Veľkého Sonu. Od neho do Kováčovej je to dosť ďaleko. Od dnes aj Kremnické vrchy majú sabovové skaly.